Tato. Dodo, Jose Dudaš. A je to fakt multitalentovaný čau. Tvári sa vždy inteligentne. Vždy pekne oblečený. Pekne upravený. Všetko vie, športy. Ešte som asi nenašiel ani jeden, čo by mi šiel. Máš malý veľký poslanec. A vyzerá múdro. Ide v učenie a nechápem, ako to všetko vláda, tréningy, ešte sa učiť. Ale žiaľ, len vyzerá. A som fakt rád, že ho poznám, že som sedí. Asi som ho nemedel, že som to nejakú tetka. Ale inak je to taký zlatočký chlapec. Myslím, že všetci ho veľmi dobre poznáte ako lámača ženských srdc. Takže moja spolusediaca je Kika. Mám veľmi rád, dobre sa mi s ňou sedí. Je to futbalista, telom aj dušou a... S ňou tie písmenky tu ľahšie. Každá sa vlastne myslí, že som to nejako vyhrala, keď si myslím, že no to vôbec nie je pravda. Na tajom si pomáhame, rešpektujeme sa. Myslím, že si to dobre rozumieme. Je to taký náš tredný Mikuláš. A v podstate všetci ho máme veľmi radi. Máme radi, že s nami. Lenže, ako ho môžete poznať aspoň tak trošku z chodby alebo tak, viete, že sa otočí za všetkým, čo vás ukrýva. Som rád, že mám už takú spolutediacu, ako mám. Takže Maťo, presne ako v škole, není. Takže mojim spolusediacím je Mišo. Pozrite sa, aké pekné decko to bolo, keď to bolo malé. Pane Bože, čo z toho teraz vyrástlo, normálne sa toho bojím. Ale raz tu bol, pamätám si, raz niekedy v septembri, asi útorok to bol, vravo, že sa má dobre. Jak sa má teraz, to už neviem. Sedím s ním už 5. rok a za ten čas som sa naučil, že pre ňu čas nehrá žiadnu rolu. Či je 8:05, či je 8:10. Mišo otvorí dvere a príde bar. ako je jasné, pri novej lavici jedna stolička, znači, že spolusediaci ako si není. Poznáme ho všetci veľmi dobre, občas zabúda, občas je nezodpovedný, ale je to ten najväčší srandista, akého poznám, a keby nebolo jeho, tak v tejto škole sa asi všetci uvidíme. Ale inak je to milý chlapec, hovorím, že mal sa dobre, teraz možno ešte žije. To bude asi všetko. Through your mom's kitchen chairs and fought the shadows back. Down your door. Terka, to je naše triedne slniečko. Tak Zuzka, je moja spolusediaca. Tak, ona je taká trošku Barbie. Aj keď je občas dosť náladová, aj keď to nevyzerá, tak vie poriadne nakričať. Ale inak je milá holka. Povie si vždy na všetko svoj názor a robí len to, čo ho baví a to sa školy nepýta. Určite nie. A je taká troška preberavá, ale je úprimná. Ale je to proste naše triedne slniečko. Ja sa to asi nedá povedať. No tak, ja opisujem môjho spolužiaka Mareka, je to taký cyklista, súťažiaci. OK, takže Juris, veľký znalec. Viete, škole, vždy sú sranda, takže sa môžem zvolať, že prísne. Je mu srdcu potešujúce, keď môže opraviť učiteľa. A nám je zase srdcu potešujúce, keď vieme viac než on. Fajn kamarád z malej dedinky, ktorý nikdy nezradí. Takže Zuzka, je to moja vnúka. Takže Marta Kozmiková, tu ju máme. Je to naše blázonko.
Je to chutné, zlaté, malé dievča, je to veľký športovec. Je to najmladší člen z našej triedy. Je šikovná, veselá. Keď vie, tak pomôže. Ja ju mám strašne rada a myslím, že nie som jediná, ktorá ju má rada. Super si rozumieme a kvôli tomu z nás jedno učiteľov veľakrát rozhodujú. Sabinka, to je veľmi dobré dievča. Je trochu tiché, ale má veľmi dobré srdce. Tak, pani spolu sedia s tým je Miro. Je domy medzi nami, ale aj Karlo máme všetci radi. Dá veľmi dobré veci a píše krásnu poetiku. Je to moja spolu sedia sa a som na ňu veľmi hrdý. Je super spolu sedia si, keď niečo neviem, tak mi poradí, pomôže. A mám ju rád. At a church rummage sale, and with a mean sewing machine, and miles. To je kultúr z kavalky. Takže technika je doma. Je to môj spolužiak, ja aj môj spolusediaci, aj kamarát. Pôsobí niekedy stresujúco, ale je veľmi aktivný, snaží. Bude budúci vodič. Old maroon, hot air balloon. I'll be out of my mind, and you'll be out of ideas. Pretty. Berna, je to naše kučerové slniečko. Veľmi rada tancuje. Na diskotéke pretancuje celú noc. A je to najúžitejšie spoločenstvo, ktoré mám. Zdravím si Veronika. Ako mi povedala Veronika, je to novodenecká Pekinka. Sice je škola jeho nevodnia, ale keď príde do školy, určite to stojí za to. Takže Rišo je náš prijemný intervjuer. Tu Kasanovú, ktorú môžem byť tuto. Je z malé denníky blízko Levíc, je to šikáno, ale viac sa naučíte teda napisom. Za každou babou sa otočí a nie som sranda. Ja môžem chýbať pri niektorých akciách a to môže? Nie, ja čo tam hovorím. Ale tak čo vám povedať, že sme Čajková. A to všetko. Ale čo povedz, sme sa tým dostávali, že ak nemáme. Bože. Že aké ste? A my už sme prijom zmačili. Čo? Kedy píšem? Ideme skupiť ešte ona. Počúvaj, on je pod papučou, ty ho nehaj dýchať. A pozrieš sa na nich? A tak si zavolaj potom. My sme dve malé čajkovčanky. Ty dáš čo hovorí. Ja ona nie je mama. Som hrozná sekera. Chlapce, nenehám ísť nikam. Držím ho pevne pri sebe. My som sa ho normálne opýtala, Miňo. Som Šajková, nemám minice. Mám by sa, to je pravda. Dobre, ja mám. Lebo som Čajková a mám vidice, ale som blondýna. My sme z Čajkova, ty pôjdeš kamarát. Ja som najlepší, pôjdeš mi 11 rokov. Nie, to bude trápne. Dobre, Miňo, nestaraj sa do nás, dobre? Povedal, že mi môžu prebať. Už by mal taký spiev, ktorý je telenovel. Robiť viem. Vypiť viem. Robiť viem. Ale vypiť viem. Robiť viem. A spolu sedíte už 20 rokov? 25. Mám nič, ona nemá vinicu. Nemám nič, ona nemá vinicu. No a hotovo. Hotovo. Máte helo? Máme, no. Tak vidíme, na chci. Počkej, však vieš, že nevieš, že spal. Ľubej.
Ideme na to, už som čo mal dosť. 3, 2, 1, ideme. To môže byť tvoj začiatok. No. No poď. Mňa však treba píša Jankova. To je Paťka. To je Domi. Ja mám imitu. Áno, nemá. Monika Ševčíková, to je naša triedna. Zvečeno ona zvučí matikou, potom bývala taká žena, potom povedala mi, že tiež vlastne dala raz a potom telesnú či dievčatá. A raz sa poviem vám takto, že ona mi, keď nás učila minulú hodinu, tak mi povedala, že by bola tak úplne zbala, že pre tak úplne, akože to sa nedá potom prejda. Ale ináč, akože má nás rada, veľmi, ale aj my ju máme rady. A ešte by som chcel povedať, že zväčšenú zvyky, keď tak spala, to mohlo povedať aj druhé, že to je tak a nič viac nemám čo povedať, takže to je všetko.